jeleň. Nedrkaj. Jaký medveď? Že príde zajac, že príde vlk, takého cudzieho lesíka, bol na takej túre, tak sa pozerať, nepozná to, tam predsa je taký ostražitý a pýta sa zajac, čo, teba nepoznám. Ja sa nemusíš bať, ja som návšteva, ale vieš, ideme o to, chcem si tu niekde ráhnuť spať, je to tu ako bezpečné, tak ale ja som tu je to úplne bezpečný lesík, v pohode všetko, len budú stražitý predsa, lebo galantný jeleň. No je tu galantný jeleň, tak treba dať pozor. Galantný jeleň, tak si ľahni radšej chrbtom ku stromu, alebo ku kameňu a tak. Tak tiež ešte dosť, to nebolo jasné, si myslel, že zajac oholený, kľudne čo vás pýtal sa tam iného zvieraťa, nie tam nejaké jazveca, že jazvec, počúvaj, ja som tu cudzí na návšteve, chcem sa tu niekde vyspať bezpečne a neviem, jak to tu v tom vašom lese chodí, či to je v poriadku, či môžem si hocik, jasne, hocik, kde si lahne najlepšie, tak si lahne ku stromu alebo ku kameňu chrbtom, lebo vieš, že chodí tu ten galantný jeleň, treba byť opatrný. Galantný jeleň, no vieš, nehovorím tak chrbtom ku stromu alebo vieš, ku nejakému kameňu si lahni a vtedy je to bezpečnejšie. A si tento si pomyslel bol, že bože, čo to je za chujovina, tak to strašne turistov vyzerá, že to je OK. Ráno si spať dobre, ale tak pre istotu tak chrbtou ku nejakému kameňu, vieš, som šľahol a ráno bez toho sa preúzeral, že čo? Vítajte v našom lese, ja som galantný, ale...